Poslanec Bendík, faktická. Dozvedel som sa, alebo mám informácie, že bol ešte na tento pozemok urobený jeden znalecký posudok, ktorý hovoril o iných číslach, a to pozemok pod hotelom bol hodnotený na 650 eur a pozemok okolo hotela bol hodnotený na 400 eur. A otázka? Otázka je, ten znalecký posudok bol vypracovaný, mám taký pocit, pre magistrát. To znamená, otázka je, že kde je ten, ako kolegyňa sa pýta, kde je ten posudok. Dobre, odpovieme na to. Čo sa týka tej ceny, ja tu mám pred sebou znalecký posudok od pána Mariana Reitera. Ten hovorí o všeobecnej hodnote majetku 251 eur, 250,95. My v tom materiáli máme 251 eur za meter štvorcový. Pán poslanec Bendík má faktickú. Musím trvať 1 minútu, to len pripomínam. Ďakujem pekne. Pán primátor, hovoríte, že ten pozemok má cenu 251 eur a hovoríte, že máte jeden znalecký posudok. Ja si myslím, alebo ja teda viem, vraj existuje ďalší, ktorý hovorí o iných číslach. Odpovedám, že my nemáme. Pán primátor. Riaditeľ odpovedal, že ho nemá. Ja sa pýtam, čo ste vy urobili ako zástupca hlavného mesta v danej spoločnosti, aby sa vyjednala lepšia cena. Je potrebné vyťahnuť ten znalecký posudok, ktorý vraj existuje, ja som si ho nedal vypracovať, ja ho neviem vyťahnuť. Ale niekde existuje, to znamená, poďme rokovať s tým investorom.